Príjemné predpoludne všetkým vo školoch, kolegyne, kolegovia, aj milí hostia. Vinšujem vám všetko dobré v novom roku. Že bude dobrý, to som vám už povedala, lebo vraj krízu sme prežili, blahobyt isto prežijeme, takže my si len želáme, aby sme sa tu často zdraví stretávali, aby sme mali takých vďačných respondentov, ako je Slovenská lekárska únia špecialistov, ktorá nás zastavuje veľmi zaujímavými témami, tak chce dostať svojmu zvyku aj v novom roku, že pána prezidenta doktora Andreja Janca poznáte, o tom nepochybujem, rovnako jeho pani manželku, doktorku Alenu Jancovú, ktorá je hlavnou koordinátorkou pre legislatívu a pre kontakt so zdravotnými poisťovňami Slovenskej lekárskej únie špecialistov samozrejme, no a práve o tom bude hlavná reč, pretože Únia má svoje poznatky a pripomienky k tomu, ako zdravotné poisťovne v novom roku pokračujú zrejme podľa jej názoru nezdravých alebo nedobrých praktikách. To všetko nám povie pán doktor, nech sa páči, sú vaši, pán doktor. Dobrý deň, prajem, pekne vítam dámy a páni na tlačovke, ktorú dnes usporiadala Slovenská lekárska únia špecialistov. Pani Mačingová nás informovala o tom, že kríza skončila. My naopak tvrdíme, že začala a týka sa to tentoraz slovenského verejného zdravotného poisťovníctva. A je to niečo, čo pokladáme za veľmi hroziace, za veľmi aktuálne a ak dovolíte, dnes sa zbližšia budeme tejto téme venovať. Ako všetci vieme a ako si to všetci predstavujeme a stotožňujeme sa vo svojich predstavách, účelom vytvorenia zdravotných poisťovní bolo, aby zabezpečili finančné prostriedky, teda v prvom rade výber poistného a hradili ním zdravotnú starostlivosť, ktorú poskytujú lekári, sestry, zdravotníci, celý zdravotnícky systém. Ich kontrolná činnosť poisťovní mala zabrániť tomu, aby došlo k masívnym únikom financií z tohto systému, aby sa mohol systém venovať svojmu pôvodnému účelu a únikom, teda aby zabránili únikom, ktorí by tento účel ohrozili. Uvedomme si všetci, že poisťovne tu vôbec neboli vytvorené na to, aby tvorili zisk. To bolo pre všetkých nás prekvapením, keď sa o tom začalo rozprávať, ako si pamätáte, reakcie na to boli veľmi zmiešané a taktiež neboli vytvorené na to, aby šetrili prostriedky. Do našich každodenných jednaní sa dostávajú efektivita, šetrenie. To predsa nikoho nezaujíma. To je výsostný problém zdravotných poisťovní, ktorí prenášajú do bežného styku doktora s pacientom a prenášajú na koncové články systému, s čím my samozrejme súhlasiť v žiadnom prípade nemôžeme. Keď sme hovorili o tomto pôvodnom význame poisťovní, tak si musíme otvorene povedať, že práve opak je pravdou. Financie zdravotníctva podliehajú masívnym únikom, ktoré unikajú do troch veľkých výrob. Prvým vírom sú nemocnice, potom sú to lieky a potom sú to drahé zobrazovacie metódy. No a štvrtým preventívne prehliadky u zamestnancov, mladých ľudí, ktorí sa robí od hlavy po pety všetko. A potom peniaze samozrejme neostávajú na činnosti, ktoré sa týkajú liečby, diagnostiky ľudí, ktorí to naozaj potrebujú. Zdá sa, že zdravotné poisťovne si s týmito únikmi, s týmito veľkými vírmi nevedia poradiť, pretože každý z nich je poháňaný finančnými záujmami. A to záujmami nielen zahraničných výrobcov, liekov, zdravotnej techniky a podobne, ale najmä ziskúchtivosťou silných domácich, politicky krytých podnikateľov s verejnými prostriedkami. Nazvali sme ich takto pekne a myslím si, že každý zo svojho osobného života, každý, kto v systéme pracuje, presne vie, koho myslím. Či je zisk proklamovaný, alebo je zisk zastieraný, to závisí len od politického vkusu. Nič však nemení na tom, že je cieľom, ako to vidíme každý deň. Snahe vyhnúť sa konfrontácii s týmito záujmami sa vedenia zdravotných poisťovní snažia manevrovať tam, kde nedochádza k konfliktom, snažia sa manevrovať v pokojných vodách
a úbytok financií sa snažia nahradiť rôznymi inými spôsobami, napríklad úšporami, ktoré však v podmienkach nízkeho rozpočtu slovenského zdravotníctva, a o tom dúfam nikto nepochybuje, že ten rozpočet je naozaj nízky, nutne vedú k rozporu s hlavným poslaním poisťovníctva a dajú sa dosiahnuť často len za cenu porušovania práv pacientov, lekárov a iných zdravotníkov. Deformáciu systému pokladáme už za tak očividnú a za tak dokazateľnú a výraznú, že ho na mnohých miestach znefunkčňuje. Peniaze, ktoré mali byť prostriedkom na nejaký účel, sa stali cieľom, a to je podstata dnešnej krízy poisťovníctva aj zdravotníctva ako systému, pretože nedostatok financií sa na zdravotníctvo určite prenáša a o tom tiež snad nikto nepochybuje. Preto sme si dovolili nazvať to krízou poisťovníctva, lebo sme v stave, keď treba niečo urobiť, aby sme sa pohli ďalej, aby sme nešli ďalej týmito cestami, ktoré nevyhovujú nikomu. Pacienti to vidia, lekári to vidia, všetci to vidia. Lekári ako koncový článok systému sú veľmi často napádaní, ale treba jasne povedať, že síce majú vplyv na udalosti a na vývoj v slovenskom zdravotníctve, ale je to len vplyv okrajový. A v tomto kontexte to aj chceme predstaviť. A chcú zdravotné poisťovne dosiahnuť úspory, tak to robia týmito spôsobmi. Poprvé, rušením ambulancií, samozrejme zavedených, starých, dobrých ambulancií, ktoré ľudia vyhľadávajú dlhodobo v prvom rade. Obmedzovaním činností, to si rozoberieme bližšie, stagnáciou ceny bodu, nezohľadnením valorizácie a inflácie a potom aj revíznou činnosťou. Dovolte mi, aby som vás teraz v prvom rade oboznámil s tým, ako to vidíme my, čo sa týka financovania malých ambulancií. V roku 2012 podľa údajov, ktoré boli zverejnené Úradom pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, mali ambulancie okolo 42% podiel na výkonoch. 42% všetkého, čo sa vykonalo v zdravotníctve na Slovensku, vykonali malé ambulancie, čo predstavovalo hodnotu 1 miliarda a 443 miliónov eur, čiže skoro 1,5 miliardy eur. Z celkových výkonov v zdravotníctve, ktoré boli v úvodzovkách nad limit, alebo nad v úvodzovkách limit ambulantnej zdravotnej starostlivosti, prislúchalo 57,4%. To znamená skoro 60% práve nad limit v našich ambulanciách. Keď to prerátame na počet ambulancií, tak každá malá ambulancia špecialistu zaplatila za výkony pre svojich pacientov v priemere za rok 2012 8 000 eur z vlastných prostriedkov. My platíme zdravotnú starostlivosť, ktorú poskytujeme našim pacientom z vlastného vrecka, a to v výške 8 000 eur. Z toho niektoré ambulancie hradili pre pacientov aj lieky zo skupiny A to bezodplatne. V uvedenej sume ešte nie sú zarátané navyše aj neoprávnene revíznou činnosťou zdravotných poisťovní neuznané a tak ani neuhradené realizované zdravotné výkony. V súvislosti s tým ste iste zaregistrovali aktivity pacientov na záchranu obľúbeného rehabilitačného zariadenia v Čilistove, ktoré je v dôsledku toho v likvidácii. To je iba jeden z početných príkladov, ako vedie takáto činnosť k likvidácii veľmi dobrých zavedených zariadení zdravotníckych, ktoré naozaj slúžili ľuďom. V ostatných segmentoch okrem všeobecných lekárov a lekární sú takisto neuhradené nadlimitné výkony, avšak u veľkých poliklinických zariadení, kde lekári pracujú len ako zamestnanci pre jedného zamestnávateľa, boli straty kompenzované odlžovaním, príspevkami od žúb, príspevkami od miest, od štátu, darmi od nadácií alebo aj eurofondami, a to je teda riadny rozdiel oproti tomu, ako fungujeme my. Sťažujeme sa najmenej, hradíme najviac a preto snáď aj
politická a iná výkonná moc súkromné ambulancie stále obchádza, najmä čo sa týka financií. Poďme si teda rozobrať tie 4 spôsoby, ako sa snažia poisťovne šetriť. V prvom rade sme povedali rušenie ambulancií. Rušením ambulancií vystúpila najnovšie Všeobecná zdravotná poisťovňa, ktorá podľa slov generálneho riaditeľa inžiniera Foraja v nasledujúcom období roku plánuje rušiť veľký počet súkromných ambulancií. To je citát z tlače. Otázkou je, čie ambulancie to majú byť, keď za minulý rok dala Všeobecná zdravotná poisťovňa nové zmluvy pre približne 100 nových ambulancií, a to sú napospol ambulancie v odbornostiach, kde už v danej lokalite zastúpené sú. Čiže nové ambulancie v odbornostiach, ktoré tam sú, a napriek tomu dáva poisťovňa súhlas so 100 novými ambulanciami. Pýtame sa prečo. Naše stanovisko je tiež chronicky známe. Trváme na tom, aby sa rušili predovšetkým ambulancie s nízkymi úväzkami, a to najmä tie, ktoré si zriadili štátni lekári. Štátni lekári robia pri lôžku a zriadujú si súkromné ambulancie. Ak tieto úväzky budú zrušené, môžu ďalej pracovať súkromné ambulancie, ktoré sú odovzdané len na tento jeden zdroj príjmov, a štátni lekári sa dostanú späť v lôžku, tam, kde aj patria. Pretože sú štátni lekári, pretože pracujú v štátnych zariadeniach. Obmedzovanie činností, to je druhý mechanizmus, akým sa snažia poisťovne šetriť. Riaditeľ Všeobecnej zdravotnej, pán Foraj, generálny riaditeľ, nás oboznámil tiež so zámerom jeho poisťovne zrušiť v súkromných ambulanciách zmluvy na odbornosti. V prípade, ak ich má lekár 2 alebo viac, to znamená, že keď ja ako internista a diabetolog budem si musieť vybrať údajne jednu zo svojich odborností. Hoci doteraz som mal zmluvy a som vyšetroval aj diabetických, obezitologických, interných pacientov, chodia za mnou zo široka, z ďaleka. Nerozumiem, prečo si mám vybrať jednu, a celkom mi ušlo zdôvodnenie toho, ktorá asi ambulancia by to tak mala byť. Na našu námietku, že je to v rozpore s potrebou pacienta byť liečený podľa možnosti na jednom mieste a jedným lekárom, čo sa opakovane proklamovalo, nám riaditeľ odpovedal, že pre neho je lepšie, aby sme ho odoslali inde. To je citát. Spomeňte si na argumentáciu Všeobecnej zdravotnej poisťovne v prípade tzv. Poukazov k špecialistom, keď sa pamätáte. Tam sa zdôvodňovalo, že má obvodný lekár podľa možnosti vyriešiť všetko, však nakoniec aj v rezidentskom programe, ktorý toto ministerstvo vehementne podporuje, sa hovorí o tom, že poukazy k špecialistom majú klesnúť pod úroveň dnešných 20%. Tak potom ako sa to zhoduje s týmto? Prečo ja mám odosielať inému špecialistovi, keď rovnakú odbornosť mám ja a pacient sedí u mňa pred môjim stolom a mi dôveruje a chce prísť ku mne? Ja tomu nerozumiem, možno vy, médiá, na to nájdete odpoveď a možno vám na to odpovie pán riaditeľ Foraj. Náš odpor bol zlomený argumentom, že lístky zabránia indukovaním zbytočne generovaným návštevám, ak sa pamätáte, u iných špecialistov. Naozaj bol toto hlavný dôvod. Tento postoj jasne svedčí pre opak. Keď existujú čakacie doby na vyšetrenie u špecialistov, tak je potom tento krok skutočne to, čo potrebuje pacient. Ďalším mechanizmom, Ďalším z mechanizmov, ktoré obmedzujú činnosti, je tento. Dôrazne sme protestovali proti reštrikciám Všeobecnej zdravotnej poisťovne, ktoré obmedzujú indikovanie laboratórnych vyšetrení podľa odbornosti. Ale netýka sa to len Všeobecnej zdravotnej poisťovne. To znamená, že každá odbornosť má vo forme zoznamu vymedzené, ktoré laboratórne vyšetrenia môže vykonávať a u ktorých diagnóz, z čoho vyplýva, ktoré nemôže vykonávať. Argumentovali sme tým, že ide o očividnú snahu poisťovne šetriť finančné prostriedky aj za cenu poškodenia zdravia pacienta.
Nevyšetriť totiž znamená prehliadnúť. Nevyšetriť laboratórne vyšetrenia u pacienta, ktorý má problém a vy viete, čo mu môže byť. A ja mám mať zakázané vyšetriť mu laboratórne vyšetrenia? Ako sa to zhoduje s našim poslaním? Ako sa to zhoduje s poslaním poisťovní preplácať zdravotnú poisťovňu? Zdravotnú starostlivosť. Prehliadnúť totiž znamená poškodiť. A to my v žiadnom prípade nechceme dopustiť. Navyše, nemôže dôjsť ani k žiadnej úspore, a to je každému jasné. Nevyšetrenie pomerne lacných laboratórnych parametrov znamená presunutie pacienta k inému lekárovi, čím sa zvýši počet indukovaných vyšetrení. Týmto sa zvýši počet indukovaných vyšetrení. A taktiež sa zvýši pohyb pacienta po systéme a ja neverím tomu, že pacient stojí o to, aby sa hýbal po systéme núteným spôsobom. Znamená to aj presunutie diagnostiky do extrémne drahých zobrazovacích techník. Keď dnes nevyšetríte jednoduchý parameter a dočkáte na to, že sa u pacienta vyvinie choroba, zajtra budete musieť zaplatiť niekoľko radov viacej peňazí, aby ste mu našli diagnózu, ale už na zobrazovacej technike. A znamená to aj to, že takíto pacienti budú premeškaní a budú musieť byť navyše ešte aj hospitalizovaní v nemocniciach, čo je opäť radovo vyšší náklad, ako vyšetriť laboratórny parameter. Či je práve toto zámerom, nevieme. Akokoľvek súdne procesy s lekármi, ktorých ste boli svedkami, najmä v letnom období, keď sa pamätáte, ako sme sa zastávali doktorky Gajdošovej, a ako sme boli obviňovaní z kadečoho, ale našťastie úspešne. Súdne procesy s lekármi nám ukázali, že žiaden súd sa nezaoberá obmedzeniami, ktoré lekár v konkrétnom prípade mal. Nikoho na súde to nezaujíma. Teda ani tým, či smel alebo nesmel daný laboratórny parameter vyšetriť alebo nie. Mal urobiť to, čo mu ukladá zákon, poskytnúť zdravotnú starostlivosť včas na úrovni doby, tak aby nepoškodil pacienta. Preto toto opatrenie pokladáme za nebezpečnú snahu zdravotnej poisťovne o prenos zodpovednosti za nepripustnú formu šetrenia na koniec systému na lekára. To, že ide o tzv. Mäkké opatrenie, ako oni to nazvali, však to je mäkké opatrenie, to sa dá vydiskutovať a podobne nezmyslí. To je len snaha o alibizmus a snaha poisťovne presunúť zodpovednosť aj pred verejnosťou na lekára. Pretože z hľadiska prevádzkového zaťaženia ambulancie a nákladovosti je absolútne nemysliteľné, aby lekár vysvetľoval revíznemu lekárovi zdravotnej poisťovne každé v úvodzovkách porušenie limitu vyšetrení, ktoré oni takýmto spôsobom chcú postaviť. Príznačné je, že za týmito opatreniami stoja podľa údajov zdravotných poisťovní aj naši vlastní kolegovia, laboratórni lekári, ktorí to navrhujú, ktorí to schvaľujú za nás. Môže niekto schváliť za mňa nejaké opatrenie, ktoré ma bude obmedzovať moje činnosti v procese, ktorý má viesť k včasnej diagnóze, správnej diagnóze a k včasnej a správnej liečbe pacienta? Môže? Iba ak by prevzal za mňa zodpovednosť, lenže tá je nedeliteľná v mojom prípade, takže úplne jednoznačne nemôže. A preto s tým oboznámujeme verejnosť. Veľmi by nás zaujímalo aj, ktorí to boli kolegovia, ktorí dali takýto súhlas poisťovniam. Ak naozaj dali, tak zjavne rátajú s tým, že od laboratórneho stola budú modelovať podmienky poskytovania zdravotnej starostlivosti na úkor práv pacientov. Pričom právnu zodpovednosť bude v prípade súdnych následkov niesť práve ambulantný lekár. Uplatnenie tzv. Mäkkých pravidiel je len poistka, ktorá im umožní vyhnúť sa každej zodpovednosti. Ďalšou formou, ako sa dosahujú úspory, veľmi pochybné, je revízna činnosť. Svojvoľná interpretácia obsahu zdravotných výkonov zo strany zdravotných poisťovní vyvoláva dlhodobo veľké napätie vo vzťahoch s poskytovateľmi, o čo sme na tomto mieste opakovane referovali verejnosti, pričom dokonca aj výsledky
dohodovacích konaní na Úrade pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, ktoré Slovenská lekárska únia špecialistov iniciovala, majú len dočasné trvanie a revízna činnosť zdravotných poisťovní ich v praxi veľmi rýchlo eliminuje a ignoruje. Čiže dokonca aj to, čo sme dohodli, platí len dočasne. Uvediem príklad. Najväčším aktuálnym problémom, ktorý sme riešili s vedením zdravotnej poisťovní Dôvera, je neuznávanie niektorých výkonov, ako napríklad ultrazvukového vyšetrenia brušných orgánov u iných špecialistov ako radiológov. Sme presvedčení, že pre pacienta je najlepšie vyšetrenie u lekára, ktorý pozná priebeh jeho ochorenia, ku ktorému chodí. Je vybavený potrebným zariadením, má potrebnú skúsenosť v odbore a nesie tiež priamu zodpovednosť za ďalšie riešenie stavu. Išlo totiž o to, že chceli zakázať napríklad gastroenterológovi, aby vyšetril celé brucho a chceli ho donútiť, aby pacienta poukázal na vyšetrenie v radiologickom stredisku u lekára, ktorý ho vidí prvý raz. A ktorý má také isté vybavenie ako lekár v ambulancii a podstatne menej vie o tom pacientovi a jeho priebehu. Priebehu jeho ochorenia. Nenesie ani zodpovednosť za ďalší stav. Sme presvedčení, presne tak, ale nenesie ani zodpovednosť za to, či sa pomýli alebo nepomýli, kdežto ambulantný lekár nesie priamu zodpovednosť a opakujem, táto je nedeliteľná. Sme presvedčení, že pre pacienta je najlepšie vyšetrenie u lekára, ktorý pozná priebeh jeho choroby, je vybavený potrebným zariadením, má potrebnú skúsenosť v odbore a nesie tiež zodpovednosť za ďalšie riešenie stavu pacienta. Nič, čo oddialuje diagnostiku a liečbu pacienta, čo ho núti zbytočne sa pohybovať po systéme, mu nemôže prospieť. Po osobnom stretnutí s generálnym riaditeľom Dôvery, s pánom inžinierom Kultánom, sme napokon však vzájomne predložili početné argumenty a tento problém sme úspešne vyriešili, čo ale neznamená, že tento problém v inom podaní, iných bodoch, týkajúci sa iných výkonov, sa nemôže objaviť opäť zo strany nejakej inej poisťovne. Musím povedať aj to, že zdravotná poisťovňa Dôvera sa v tejto veci postavila veľmi pozitívne aj na náš návrh, aj voči nášmu návrhu, kde sme hovorili o tom, že navrhneme systém, ktorý by nám pomohol odstrániť nevhodné formy šetrenia, ktoré poškodzujú záujem pacienta aj lekárov. Na jednaní s pánom riaditeľom sme sa shodli, že podstata problému tkvie v tom, že ponuka systému, teda poisťovní aj zdravotníctva, je založená na produkcii výkonov. My produkujeme výkony, kdežto dopyt pacienta, požiadavka pacienta je smerovaná na zdravotnú starostlivosť, ktorej výsledkom je uzdravenie. Pacient chce byť zdravý, pacient nechce byť liečený, chce byť vyliečený. Naša organizácia pripravuje návrh, ktorý je založený na zhodnotení najefektívnejších mechanizmov a častí systému vrátane zdravotníckych zariadení, pričom nový prístup spočíva v kritériách, ktoré sme doteraz nevyužívali. Náš návrh predložíme poisťovni Dôvera a potom aj verejnosti vo februári 2014 roku, čiže tohto roku. Čo sa týka poisťovne Unión, jednanie so zástupcami poisťovne Unión realizujeme v najbližšom termíne, ale podobne ako Dôvera majú záujem o tento náš systém toho normálneho, všeobecne pochopiteľného systému neplytvania finančnými prostriedkami, ktoré chceme navrhnúť poisťovni Dôvera. Ešte spomeniem posledný mechanizmus, ktorým sa poisťovne snažia opäť modulovať a vytvárať nemiestne úspory, a to je stagnácia ceny bodu ceny výkonu, teda nezohľadnenie valorizácie a inflácie. A to sa dosahovalo vždy za pomoci niektorých členov vedení, niektorých organizácií lekárov, žiaľ Bohu. Všeobecná zdravotná poisťovňa zverejnila dohodu o strategickom spojenectve so Zdravitou, ktorej sa v záujme efektivity, musím to povedať v úvodzovkách,
zaväzuje jednať o cenách s týmto združením ako s prvým, pričom sa pravdepodobne ráta s tým, že ďalšie organizácie sa dohodnutým podmienkam iba prispôsobia. Je zjavné, že o výsledku hospodárskej súťaže sa rozhodne jednaním dvoch účastníkov za zatvorenými dverami. A výsledky dohody sa majú týkať všetkých účastníkov, ktorí s týmito dvoma nemajú nič spoločné. Iba to, že majú zmluvu so Všeobecnou zdravotnou poisťovňou. Týka sa to najmä ceny za tzv. Bod, ktorá rozhoduje o cene práce aj celkových príjmov ambulancií. Lekári v štátnych zariadeniach majú zákonom garantovanú mzdu na úrovni 2,1 násobku priemernej mzdy v hospodárstve. Lekári v súkromných ambulanciách majú garantované len stále zvyšujúce sa náklady na ambulancie a pribúdanie ďalších a ďalších administratívnych a iných nehradených povinností, takže nech sa na nás nikto nehnevá, keď stále viac nadobúdame pocit, že sme tu na to, aby sme boli likvidovaní. Neviem, komu to prospeje, lebo ako som spomenul, vytvárame okolo 42% všetkých činností v zdravotníctve a pacientovi by to určite neprospelo. Ďakujem vám pekne za pozornosť. Pani doktorka, budete niečo k tomu komentovať? Budú nejaké otázky. Áno, takže kolegovia, nech sa páči, máte priestor pýtať sa. Čiže z toho všetkého, pán doktor, vlastne najväčší problém je Všeobecná zdravotná poisťovňa? Nie, nedefinoval by som to takto. My sme oboznámení s tým, čo Všeobecná zdravotná poisťovňa chystá na tento rok, skôr ako s opatreniami, ktoré chystajú iné poisťovne. Takže ja by som to určite tak nenazval, že ona predstavuje najväčší problém. Nie, toto sú aktuálne problémy a tie problémy budú večné. Stále tu bude toto, čo som spomenul, stále tu budú veľké úniky do oblastí, ktoré sú chránené v úvodzovkách, na ktorým záleží veľmi silným ľuďom, ktorí sú politicky krytí, podnikateľom s verejnými prostriedkami. A my všetci ostatní sa budeme zbierať na to, aby oni náhodou neutrpeli vo svojich ziskoch. Takže celkom presne takto. A či sa to bude týkať tejto poisťovne alebo inej poisťovne, to ešte uvidíme. Zatiaľ je tento problém aktuálny v tejto podobe, ako sme ho povedali, v tomto rozmere. Pán doktor, možno ja by som sa tiež opýtala, kolegov to možno bude zaujímať. V dokumente vravíte, že ako ste dopadli so Všeobecnou zdravotnou, dôverou máte predrokované, že ešte budete hľadať cesty s Unionom Teto, že idete rokovať. Takisto aj so Všeobecnou zdravotnou. Áno, toto bolo avizované. Áno. Ja verím tomu, že si to ešte rozmyslia. Áno, že prehodnotia, hej. Že to prehodnotia, pretože náš odpor by bol naozaj veľmi dôsledný. A práve na to My už nemáme kde ustupovať. Hej, práve na to sa chcem opýtať, lebo to je jedna vec. Informujete novinárov, tí prostredníctvom svojich médií to posunú verejnosti. Má Únia už aj nejaký v merku ďalší krok? Teraz nechcem, aby ste povedali, že v pondelok zavriete ambulancie, to určite nie. Ale čo ďalej? Kde ďalej sa ešte môžete dostať? My, keď sme zavreli ambulancie, my trestáme pacientov. Ja rozumiem. A preto my tu nie sme na to, aby sme trestali pacientov. My sme s nimi každý deň. Áno, to mi ja mám teraz momentálne na sebe oblek, ale ešte pred pol hodinou som mal plášť a o pol hodinu opäť budem mať plášť a mňa nikto nezbaví moje zodpovednosti voči pacientovi, ktorý pozerá do očí. Ja nie som za zeleným stolom a nesnažím sa gumkami ťahať tak, aby mi plynuli peniaze, aby mi plynuli odmeny. Ja jednoducho tie peniaze si musím tvrdo vyrobiť a keďže nesiem zodpovednosť, môjim hlavným záujmom je, aby ten pacient bol zdravý a bol spokojný. Takže zatvárať ambulancie iste nebudeme, aby sme, to je odpoveď, to je principiálna odpoveď, my sme nikdy, Slovenská lekárska únia špecialistov, na rozdiel od iných organizácií, nikdy sme nehrozili takými odvetnými akciami, ktoré by škodili pacientovi. Keď sme robili nejaký výstražný štrajk, alebo teda sme prerušili činnosť, vždy to bolo v čase, keď to neohrozilo pacienta. Vždy to bolo na určitú dobu, na hodinu maximálne. Vždy sme sa snažili použiť právny systém, využiť právny systém, ktorý údajná demokracia na Slovensku poskytuje.
Vždy sme sa snažili vysvetliť to verejnosti a prostredníctvom médií, ktoré, ako sa vždy ukázalo, veľmi dobre chápu situáciu. No, tak si myslíme, že aj tento raz budeme o chvíľu ubezpečovaní, že to vôbec takto nebolo myslené, ako ja to tu dnes hovorím, a keď by to bolo tak. Ja som ten manevrovací Keď by som bol ten, Únie chcela poznať, hej. Áno, manevrovací priestor Únie je veľký, pretože máme stále právny systém v možnostiach, máme stále možnosť demonštrovať, máme stále možnosť naozaj veľmi dôsledne právny systém Slovenskej republiky využiť a my ho naozaj veľmi dôsledne využijeme. Musím povedať, že sme v spolupráci s piatimi veľmi dobrými právnikmi, ktorí majú mnohé a mnohé spory za sebou, nielen spory pacientov s lekárom, ale vyznajú sa veľmi dobre v slovenskej legislatíve a majú veľmi dobré skúsenosti z nej, takže určite sa spoliehame aj na túto oblasť. Ale budeme využívať všetko, čo nám právo a čo nám právny systém Slovenskej republiky umožňuje, a to dôsledne. A my sa spoliehame aj na pacienta. Áno. No, Lebo to je o ňom. Áno, sme tu preto, lebo sa spoliehame na pacienta. Spoliehame, že ešte stále víťazí sila rozumu, sila vôle, že ešte stále funguje aspoň aký taký mechanizmus ovplyvnenia veľmi často svojvoľného správania sa politikov zo strany ich voličov, ktorí sú zároveň ale aj našimi pacientami. Veľa razy sme sa stretávali s otázkami a s obvineniami, že indukujeme pohyb, že chceme, aby pacienti chodili ku nám. A zrazu sa ukazuje, že to je niečo celkom iné. Zrazu sa má redukovať toto všetko pod 20%. Kto bude liečiť týchto pacientov, keď sa to zredukuje pod 20%? To je pravda, že mali záujem redukovať pohyb po systéme, keď nás nútia, a to minimálne dvoma významnými, závažnými opatreniami, aby sa ten pacient po systéme pohyboval. Predstavte si len situáciu, keď zakážu niektoré odbornosti, a tu máme celý zoznam, to sú stovky a stovky výkonov, ktoré nemôžeme vykonať. Kto bude odoberať laboratórne vyšetrenia? Kto nájde tú odvahu odobrať vám krv na vyšetrenie parametra, ktorý je treba vyšetriť, keď vie, že to nemôže urobiť? Ja to mám platiť? Keď to nechce poisťovňa, kto to má zaplatiť? To znamená, výsledok bude taký, že všetci budú alibisticky odmietať pacienta vyšetriť v laboratórnych vyšetreniach. Až kým sa nedostane do nemocnice, až kým to nebude zanedbané natoľko, že potom už bude všetko horieť, každý ho bude ratovať a každý sa bude vyzúvať zo svojej zodpovednosti. A to len preto, lebo niekto v poisťovni chce mať prémie, chce preukázať, že urobil úspory, tak toto odmietame. Toto je vec, ktorá nás vyslovene pohoršuje. Isté sú aj medzi lekármi takí, čo povedia, že no tak čo, tak to nebudeme robiť. Nie, budeme to robiť, lebo nikto nás nevezme, nikto nás neospravedlní pred súdom, ak sa niečo stane. Nikto mi zo svedomia nezoberie niečí život, keď ja som ho zanedbal a ten človek v dôsledku mojej nečinnosti, v dôsledku toho, že som chcel byť za dobre s poisťovňou, zomrie. Toto mi nikto zo svedomia nevezme a preto som tu a preto o tom rozprávame. Áno, dobre, ďakujem. Nech sa páči kolegovia, alebo si zrejme budete robiť individuálne rozhovory. Takže... A možno ešte, ak dovolíte. Áno, nech sa páči, samozrejme. Pán doktor, nestretávame sa prvýkrát a možno zrejme ani nie je posledný krát, ale keď kontaktujem rezort zdravotníctva, ministerstvo zdravotníctva, takmer vždy použijú jeden z argumentov, a to ten, že koho zastupujete. Keby ste nám všetkým povedali, že Únia, Slovenská lekárska únia špecialistov, koľko má členov, alebo respektíve... Snad teraz už nie, snáď už dnes o tom nikto nepochybuje. Či aj dnes ste mali ten dojem, že koho zastupujeme? Aby sme si dobre rozumeli. Z rezortu zdravotníctva už som dvakrát počul argument, koho vlastne zastupuje. Kedy ste počuli ten argument? Minulom roku, niekedy v priebehu minulého roku, keď ich kontaktujem k tomu, aby sa vyjadrili k vašim výhradám, pretože samozrejme ja pracujem napríklad v Slovenskom rozhlase, ja prirodzene môžem odvysielať vaše sťažnosti a argumenty, tak ako ich tu odzneli a ako si ich spolu nahráme, ale ja potrebujem aj protiargumenty, respektíve vyjadrenia napríklad zo Všeobecnej zdravotnej poisťovne, z ministerstva zdravotníctva,
zdravotníctva a tak ďalej, ako sa oni dívajú na tieto problémy. Jednoznačne... A rezort zdravotníctva mi už dvakrát v minulom roku povedal, cez svoje tlačové oddelenie, koho vlastne zastupujete. A ja vlastne poprvé sa zavoláme na tlačové oddelenie a sa spýtame, pôjdeme sa im predstaviť. To je prvá vec, aby nás spoznali. Obvykle sú to ľudia, ktorí pracovali niekde celkom inde, sú vyťahnutí od niekiaľ, postavení do zodpovednosti a zrazu sa učia a pýtajú a povyšujú. My sme tu oveľa dlhšie ako oni na ministerstve zdravotníctva a ešte aj oveľa dlhšie budeme. To po prvé. Po druhé, zastupujeme 600 ambulancií. 600 ambulancií, ktoré vykonávajú obrovský podiel práce na ambulantnej činnosti. 600 ambulancií, tak aby ste vedeli. V rámci Slovenska. Áno, v rámci Slovenska. Sú to všetko ambulancie, ktoré sú dobre zavedené, ktoré vznikali vtedy, keď boli najväčšie problémy, keď vlastne sa to všetko rozbiehalo a keď celý systém bolo treba veľmi, veľmi tvrdo ovplyvňovať. Čiže sú to ľudia s dobrým menom, sú to ľudia s množstvom pacientov a takí, čo pomáhajú. A je to 600 ambulancií. To je sila, podľa mňa. Čiže pýtať sa, keď sa niekto pýta, koho zastupujeme, tak týchto ľudí zastupujeme. Ďakujem za to. Sú medzi nami aj všeobecní lekári, sú tiež len špecialisti. Musím vás oboznámiť, a myslím, že to už robím druhý raz, že Únia špecialistov sa otvorila aj pre špecializáciu všeobecné lekárstvo, čiže pribúdajú k nám aj všeobecní lekári, ktorí už nechcú byť ďalej manipulovaní niektorými organizáciami, ktoré doteraz ich viedli a viedli ich neúspešne. Staviame na hodnotách. Nikdy sme neobhajovali ani pred poisťovňami, ani pred nikým ľudí, ktorí sa snažili, ktorí mysleli len na peniaze, dajme tomu, pri poskytovaní zdravotnej starostlivosti, ktorí sa dopúšťali veci, ktoré sa nezhodujú s lekárskou etikou. Vždy sme boli veľmi prísni k tomu, koho budeme obhajovať a preto aj to nie je nejaká organizácia, ktorá by bola masová, povinná, alebo niečo také. Ale 600 ambulancií na slovenské pomery, ja si myslím, veľmi, veľmi veľká sila. Na našich stretnutiach opakovaní boli aj ministri, aj generálni riaditelia poisťovní. Pokiaľ by sme zastupovali iba nejakú skupinku z ulice, pochybujem, že by prišli. No, ja sa to preto takýmto spôsobom pýtam, pretože ja sa stretávam s takýmito reakciami. Hej, takže ako... My vieme... Viete, o čo smelšie myšlienky, o čo principiálnejší postoj, o to väčší odpor druhej strany. Niekedy, keď nevedia odpovedať, je oveľa ľahšie sa opýtať. Ale najmä ľudia, ktorí nič neznamenajú v celom systéme a nič neprinesli pre ňo. Nikto ich nikdy nevidel, nikto ich nikdy nepočul. Jediné, čo vedia, je dehonestovať a proste vysmievať sa z niečoho, čo už má hodnotu. Takže asi tak by som sa k tomu vyjadril. A myslím si, že jedine na tom odbore a tie osoby na ministerstve nevedia, aký vplyv má Únia, pretože ministerka o tom vie veľmi dobre. Svedčia o tom jej dopisy, jej komunikácia s nami, svedčia o tom početné stretnutia s najvyššími predstaviteľmi ministerstva, úradu pre dohľad, poisťovňami. Máme dlhoročné aj formálne, aj neformálne styky s väčšinou účastníkov, ktorí rozhodujú o týchto veciach. Nikdy sme sa nespreneverili spojenectvu lekár-pacient, čo mnohým vadí, pretože mnohí vidia v zdravotníctve príležitosť zarobiť obrovské peniaze. Toto im vadí. Ale my to cestou určite nikdy nepôjdeme. Živíme sa vlastnou robotou, pritom aj ostaneme. A je veľmi dôležité, aby bola zachovaná aj spätná väzba pre našich politikov a pre ľudí, ktorí rozhodujú o tom systéme. A pokiaľ neposkytneme informácie z terénu, tak táto spätná väzba zlyhá a budú skutočne rozhodovať len spoza zeleného stola a myslím, že to nikomu neprospeje. Takže nech sa páči. Zodpovedali sme otázku? Samozrejme, teraz mám argument, že zastupujete 600 ambulancií. 600 ambulancií, no. Takže dobre, poďakujeme za tieto informácie a kolegovia, nech sa páči, urobte si